obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov 9. Nakoľko stále máme zákaz vychádzania, predpokladám, že naše rokovanie ukončíme do 19.45 hodiny. Dovolím si vás oboznámiť s programom, ktorý bol zverejnený, otvorenie, kontrola plnenia uznesenie a odpovede na dopyty poslancov. Správa hlavného kontrolóra z kontroly číslo 3 z roku 2021. Máme tu návrh zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Borský Svätý Jur, návrh rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur, zrušenie uznesenia číslo 150 z roku 2020, zriadenie dočasnej rozvojovej komisie na činnosť odpovednej organizácie obecného podniku, zrušenie uznesenia číslo 194 2020, poverenie dočasnej komisie na vypracovanie návrhu spoločenskej zmluvy a stanov rozvojového podniku. V pošte máme žiadosť o schválenie investičného záveru Strelecký klub Dráhy, rôzne a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili týmto programom. Ďakujem. Dovolím si doplniť program. Zmena rozpočtu číslo 1. Navrhujem tento program zaradiť, tento bod zaradiť za bod číslo 3. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme do nášho programu doplnili program zmena rozpočtu číslo 1. Sedem poslancov hlasovalo za, zdržal sa. Jedna, je niekto proti? Ivi, ty si ako hlasovala. Takže 8 poslancov hlasovalo za doplnenie tohto programu. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov Dušana Hudeca a Juraja Smolára. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pani poslankyňu Kolárovú a Petra Boka. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia. Ďakujem. Zápisnicu vyhotoví pani Martina Sikorová. Na poslednom zasadnutí boli zodpovedené všetky dopyty občanov s odpovedí poslancom. Tu máme, poslankyňa sa zaujímala o drevo na lavičky. Drevo od jazierka nebolo vhodné, lavičky budeme riešiť z agátového dreva z vlastného lesa. Oboznamujem poslancov, že kamera na zberný dvor po našej pracovnej porade i hneď bola dodaná. Kontrolu plnenia uznesení bola vykonaná 12. apríla 2021. Uznesenie číslo 154, vykonanie kontroly zmluvných dodávateľov, je čiastočne splnené v evidencii. Dňa 20. Obecné zastupiteľstvo schválilo poverenie hlavnej kontrolórky na vykonanie kontroly zmluvných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu z našej obce. Dňa 28.6. zaslala hlavná kontrolórka čiastkovú správu číslo 1 z komplexnej kontroly odpadového hospodárstva. Celú komplexnú kontrolu mala hlavná kontrolórka pani Balejčíková predložiť do 21.9.2020. Správa nebola predložená. Hlavný kontrolór magister Rastislav Drocha predložil návrh správy z kontroly číslo 3 z roku 2021. Uznesenie číslo 189 z roku 2020 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo doporučilo obecnému úradu v spolupráci s komisiami vypracovať návrh zásad hospodárenia.
Návrh zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Horský Svätý Jur bol zverejnený na úradnej tabuli a webovej stránke obce dňa 1.4.2021. Uznesenie číslo 194 z roku 2020 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo poverilo dočasnú komisiu, aby vypracovali návrh spoločenskej zmluvy a stanov rozvojového podniku, ktoré budú predložené obecnému zastupiteľstvu na schválenie. Doteraz neboli žiadne doklady predložené. Uznesenie číslo 232 z roku 2020 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo žiadalo obecný úrad o predloženie doplneného paskortu dopravy o bezpečnostné prvky zabezpečujúce vyššiu bezpečnosť obyvateľov na určených miestach. Celá dokumentácia paskortizácie dopravného značenia bola prepracovaná a zaslaná na okresný dopravný inšpektorát dňa 23.9.2020 a opäť preposlaná 27.10.2020. Pracovník policajného zboru v Senici bol dlhodobo práceneschopný, toho času postupne rieši pracovné záležitosti. Uznesenie číslo 240 z roku 2020 v evidencii. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure žiadalo obecný úrad, aby v prípade, že si vlastníci dostupných pozemkov nevyjadria do 30.9.2020 podá obec návrh na vyvlastňovacie konanie. Toho času prebieha rokovanie so splnomocnenými zástupcami vlastníkov dotknutých parcel. Na obec bolo doručená informácia o správne stanovenej cene znalca, ktorého si objednala obec. Uznesenie číslo 267 z roku 2020, odmena hlavnej kontrolórke. Uznesenie bolo podané na riešenie na okresnú prokuratúru, zatiaľ sme neobdržali stanovisko. Uznesenie číslo 282 z roku 2021, program rokovania obecného zastupiteľstva. Uznesenie číslo 283 z roku 2021 je splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo zmenu v programe. Za 9. bod doplnilo správu z kontroly o preverení zverejných podkladov pripomienkovému konaniu rozpočtu obce za roky 2021 až 2023. Uznesenie číslo 284 z roku 2021. Obecné zastupiteľstvo schválilo zaradenie správy o kontrole o nakladaní s majetkom obce ako 11. bod rokovania programu. Uznesenie číslo 285. Obecné zastupiteľstvo schválilo zaradenie bodu pre rokovanie hlavu starostu ako 12. bod rokovania programu. Uznesenie číslo 286 z roku 2021. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenie 154, 189, 194, 232, 240 a 267. Uznesenie číslo 287. Obecné zastupiteľstvo schválilo za overovateľov zápisnice magistru Ľubicu Uhrovú a magistru Zuzanu Obernauerovú. Uznesenie číslo 288 z roku 2021. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure vyhovelo upozorneniu prokurátora okresnej prokuratúry Senica proti uzneseniu obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur číslo 57 z roku 2010 prijatému na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 8.11.2010, ktorým boli schválené zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Borský Svätý Jur. Ukladá obecnému úradu pripraviť návrh zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce tak, aby tieto obecné zastupiteľstvo spolu so zrušením uznesenia obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur číslo 57 z roku 2010 zo dňa 8.11.2010 schválilo najneskôr do 19.4.2021. Uznesenie číslo 289 z roku 2021 splnené. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie po a zánik poslaneckého mandátu poslanca magistra Petra Holúbka skutočnosť, že sa prvým náhradníkom pre uvoľnený mandát poslanca stala Iveta Kolárová, výkon Borský Svätý Jur číslo 60.
A obecné zastupiteľstvo konštatovalo, že Iveta Kolárová zložila zákonom predpísaný sľub poslanca obecného zastupiteľstva a ujala sa poslaneckej funkcie vo volebnom obvode v Borskom Svätom Jure. Uznesenie číslo 290 z roku 2021 obecné zastupiteľstvo vyhovelo upozorneniu prokurátora okresnej prokuratúry Senica proti uzneseniu obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur číslo 18 z roku 2013 prijatému na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 10.6.2013, ktorým bol schválený dodatok číslo 1 k zásadám hospodárenia a nakladania s majetkom obce z 8.11.2010 o vysporiadaní právnych vzťahov pozemkov v rekreačnej oblasti Tonky, ktoré sú vo vlastníctve obce Borský Svätý Jur, a ruší uznesenie obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur číslo 18 roku 2013 zo dňa 10.6.2013. Uznesenie číslo 291. Obecné zastupiteľstvo po A zobralo na vedomie upozornenie prokurátora okresnej prokuratúry Senica zo dňa 24.2.2021 na porušenie paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A, paragrafu 9A odstavec 8 písmena E zákona 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci. Po B vyhovelo upozorneniu prokurátora okresnej prokuratúry Senica. Uznesenie číslo 292 z roku 2021. Obecné zastupiteľstvo vyhovelo upozorneniu prokurátora okresnej prokuratúry Senica proti uzneseniu obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur číslo 13 roku 2015 prijatého na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 23.2.2015, ktorým bol schválený rokovací poriadok obecného zastupiteľstva v Borskom Svätom Jure, ukladá obecnému úradu pripraviť návrh rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva do 19.4.2021. Toto uznesenie aj uznesenie číslo 288 som nechala v evidencii. Uznesenie číslo 293 z roku 2021 obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Borský Svätý Jur za rok 2020. Uznesenie číslo 294 z roku 2021 obecné zastupiteľstvo po prerokovaní predloženej správy zobralo na vedomie správu o preverení postupu a pripomienkového konania k rozpočtu obce na rok 2021 až 2023. Uznesenie číslo 295. Obecné zastupiteľstvo určilo s účinnosťou od 1.5.2021 plat starostu nasledovne. Základný plat starostu vypočítaný v súlade s paragrafom 3 odstavec 1 zákona číslo 253 z roku 1994 zbierky zákonom o právnom postavení a platových pomerov starostov obcí a primátorov miest v znení neskôrších predpisov. Uznesenie číslo 296 z roku 2021. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu o kontrole o nakladaní s majetkom obce, kúpa asfaltovej zmesi, faktúra RD402, lomeno 2020. Uznesenie číslo 297 z roku 2021. Obecné zastupiteľstvo schválilo spevnenie obecnej cesty parcely registra C číslo 14197 a druh zastavaná plocha a nádvorie uvedené na liste vlastníctva 10883 a časť parcely registra C číslo 14201 a číslo 14203 v obci Borský Svätý Jur pre účely plynulého prechodu a prejazdu k pozemkom žiadateľa a vydania stavebného povolenia a kolaudácie k stavebným pozemkom parcel registra C číslo 14293, číslo 14295, číslo 14300 a k pozemkom, ktorým už boli vydané stavebné povolenia, parcel registra C číslo 14204/5, číslo 14204/4
číslo 14204/3, číslo 14204/2, žiadateľovi inžinierovi Lukášovi Mateovičovi, bytom Bratislava z Nevská 1. Uznesenie bolo inžinierovi Lukášovi Mateovičovi zaslané poštou. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 154, 189, 194, 232, 240, 267 z roku 2020, 288, 292 z roku 2021. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, 9 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Ďalším bodom je zmena rozpočtu číslo 1, ktorý sme doplnili. Mailom som poslala návrh na doplnenie bodu programu ohľadne výzvy zlepšenia technických podmienok učební a školskej knižnice v základnej škole s materskou školou Horský Svätý Jur. Nakoľko sa začal projekt realizovať, treba ho doplniť do rozpočtu príjmovej i výdavkovej časti kapitálového rozpočtu. Čo sa týka zakúpenia veci v obsluhe fontány, jej čisteniu a chemizácii. Ide o veci, ktoré budú slúžiť ďalších 10 rokov. Budeme mať o povinnosť menej, tento čas môžeme využiť ďalším aktivitám. Nie je vôbec o pracovníkov obce, ale o občanov, ktorí trávia čas pri fontáne a ich komfort. Obsah fontány je 30 000 litrov a aj týmto spôsobom by sme nemuseli fontány v priebehu roka vypúšťať, a čo takisto ušetrí čas a hlavne množstvo vody. Prosím o zváženie tejto skutočnosti. Ďakujem. Môžem tomto? Toto, čo požadujete, 2500 eur na fontánu, to je zakúpené, alebo sa to ide zakúpené? Do mikrofónu. Áno, proste je to spoločnosť, ktorá, kde sme teda tieto veci objednali, to je pravda. Takže ste to objednali, lebo ja som videla faktúry na internete. To znamená, že postup je taký, že najprv sa to kúpi, objedná a potom sa pýtajú peniaze za rozpočtu? Nie, samozrejme, že nie. A prečo to takto robíte? Môžete, ja, ste urobili to isté, najprv ste to objednali práce, teraz ste pýtali peniaze. Teraz ste urobili presne to isté, ja sa pýtam, prečo volíte takýto postup. My sme tu na špagáte, že prídete a potom to dáte odhlasovať a potom sa vám zdá. Tak prosím, vyjadrujte sa slušne. Je to neskvalitie, mne mi to jedno. Ale ja sa pýtam do budúcna na tento postup, či je správny. Že najprv to kúpite, objednáte a potom sa pýtate zastupiteľstva, či uvoľní z rozpočtu peniaze, je to správne? Ja neviem, či je toto taký prehrešok, keď chceme niečo pre občanov. Neviem vám povedať skutočne, či... A čo povedia tí občania, ktorí sa rodia v plate, aby sa dostali do svojich skolaudovaných domov? To nie je dôležitejšie, napríklad dôležitejšie je automatické dávkovanie? Keď s tým nesúhlasíte, som vám povedala, môžete to kľudne neschváliť. Viete čo, ja sa opýtam, či 20 tisíc na spoločenské organizácie tiež nie je vrhaním peniazy v dobe, keď vôbec sa vôbec žiadne akcie nedejú. Čiže o tento by sme mohli polemizovať, buď teda schválime alebo neschválime. Možno o tom polemizovať, keď si budú organizácie pýtať peniaze, ale nie teraz, keď sa to netýka organizácie. K tomu by som len dodal, že boli presunuté tie lehoty na spotrebovanie tých prostriedkov, čo dostali tie organizácie, teraz som to niekedy študoval. Čiže tie peniaze nie sú stratené. Keď im majú ostali... Čo sa nespotrebovali, tak sa vrátili. Môže sa vrátiť, ale oni majú tam posunuté limity na to. Ne. A ešte k tým faktúram, by som povedal, mám pred sebou tie faktúry, a to je dodanie tovaru a služby 9.4., dodanie tovaru a služby 13.4.
A ďalšia faktúra, dodanie tovaru a služby 12.4. A hovorila ste, že sa to bude len zakupovať. Faktúra klame? Pracovník, ktorý toto robí, tak by proste chceli u nás vystaviť predfaktúru. S tým som nesúhlasila, povedala som, že nech je vystavená riadna faktúra, že my to zaplatíme. Keď to nezaplatíme, tak vlastne zrušíme objednávku. Nič iné sa nevie. Ja som sa pýtala, či je tento postup z vašej strany správny, pretože ste to neurobila prvýkrát. Marta, nie je tento postup správny, ale nie vždy sa dá dodržať. A ešte by sa dalo aj informovať poslancov najprv, že máte v úmysle nejakým spôsobom revitalizovať fontánu, o tom ste nám vôbec nedala vedieť napríklad. Tak sa pýtam do budúcna, či takto budeme stále fungovať, alebo už budete konečne ochotná dopredu nás informovať, sadneme si na porade, dohodneme sa a nemusíme sa tu na zastupiteľstve dohadovať. Dobre, ďakujem za pochopenie. Ďakujem. Ja by som len teda upresnila, že ide teda o zmeny v kapitálovom rozpočte. Ide o príjem v sume 154 634 pre projekt škola, projekt zlepšenie technického vybavenia učení. V príjmových finančných operáciách je vlastne príjem finančných prostriedkov z rezervného fondu, nakoľko teda bežné prostriedky nemôžeme čerpať na kapitálové výdavky. Ide o príjem 2419 eur, to je vlastne príjem na zakúpenie úpravne vody pre tú fontánu a o spolufinancovanie projektu vybavenie učení pre základnú školu vo výške 8139 eur. Teda vlastne táto suma by sa musela čerpať z rezervného fondu, je to 10 558 eur. No a vlastne to isté je zahrnuté vo výdavkoch. Ide o teda zakúpenie chlorovej úpravovne vody vo výške 2419 eur. Výdavok 154 630 eur je to vlastne suma finančných prostriedkov štátneho rozpočtu a 8139 eur je to vlastne spoluúčasť obce na financovanie tohoto projektu. Čiže spolu výdavky sú vo výške 165 192 eur. Ja som vám to napísala, bolo to tam jasne uvedené, že sa jedná o tento projekt Meška, čiže začali nám vysledňovať postupne tovary. Začalo to knihami, prvý únik knihy. Toto bolo vysledené niekedy na začiatku marca. Splatnosť faktúry je 4.5. A tým pádom, že by sme žiadali o predfaktúru, tak pri tomto procese by mohlo prísť k tomu, že tie peniaze nám nebudú dané presne do toho 5. marca, takže by mohla si spoločnosť, mája, mohla by si spoločnosť uplatňovať možno nejaké penále. Keď prídeme k opačnému postupu, že zaplatíme z vlastných prostriedkov a tak nám peniaze budú refundované. Aký systém financovania je podpísaný zmluvou? Môžeme si vybrať systém financovania, čiže môže byť aj. Jednotlivé faktúry sa dajú, si viete vybrať financovanie? Každá faktúra, čo tu ide teraz, ak si viete vybrať, či si to predfinancujeme, alebo to budeme formou refundácie? Áno. A tu ste si vybrali formou refundácie? Nie, lebo než sa toto všetko dohodlo,
tak vlastne je už krátky čas, je polovica apríla, takže než by nám ministerstvo poslalo peniaze, tak preto som to len žiadala. A čo ste robila, keď 7. januára som našla objednávku na tieto knihy a lehotu skladnosti ste dostali 60 dní vzhľadom ešte napísali v zmluve v nadväznosti na predfinancovanie projektu a vybavenie administratívnych náležitostí. To znamená, samotná firma ráta s tým, že to predfinancovanie niekoľko trvá asi. Dali splatnosť faktúry 60 dní. Ja sa teraz pýtam, je polka apríla, čo ste robila od 7. januára, keď sa to objednalo. A 21.12. bola podpísaná zmluva. 2020. Toto rieši firma Gemini Group, takže robili sme dodatky zmluv na dodávku týchto tovarov. Proste, keď sa jedná o eurofondy, je to takto komplikované. Dobre, platíme firmu Gemini Group za čo? Že firma Gemini Group evidentne niekde asi zlyhala, alebo by ste zlyhala teraz. Potrebujem vedieť, kto tu zlyhal, prečo to máme zase zaplatiť z rozpočtu a nevybavili ste to predfinancovanie napríklad. Mali ste od januára na to čas. Toto mi nie je jasné, toto chcem vysvetliť. Počúvajte, opakovane vám hovorím, že tu som nezlyhala ja, je tu celý proces, ktorý musíme robiť tak, že sa robia dodatky. Už sme robili dva dodatky, než došli tieto knihy. Môžem sa vás opýtať, prečo mešká tento projekt 4 roky? Je to moja chyba? Prečo? Ja som vás informovala, že verejné obstarávanie trvalo rok na Trnavskom samosprávnom kraji, keď to mali spraviť za 20 dní. Aj to je moja chyba. Ja by som odvolávala. Stále by som vyvolávala, čo sa deje. Ostatné školy už to majú, dávno vybavené. Niektoré školy majú, niektoré majú. A jak to, že niektoré majú a my stále nič nemáme? A to sa týka... Ale ktoré školy majú? Povedzte mi, ktoré školy majú. Tak akože ide tu o projekt, ktorý postupne sa rieši. Postupne 4 roky sa rieši. Čo platíme firme Gemini Group? Za čo? Čo sa týka tohoto projektu? Za čo im platíme? Mesačne 120, 180, aj 360 eur, tam stavím faktúru, ja sa pýtam za čo. Volá sa to, že zlepšenie technického vybavenia učební. Čo robia oni za 120 a 180 mesačne? Robia dodatky zmluv, píšu žiadosti o platbu a všetky tieto administratívy. Tu sme im zaplatili žiadosť o platbu a nevybavili to? Ako to mám chápať? Ja sa pýtam na tie vynaložené prostriedky, ktoré platíte tejto firme a teraz to ideme platiť z rozpočtu. Na toto sa pýtam. Kto tu zlyhal? Keď tá firma zlyhala, prečo im za to platíme? Tu nezlyhala firma, proste je taký proces, preto vám to hovorím. Ale keď firmu platíme za vybavenie platby pred financovaniem a nevybavili to, pýtam sa, za čo ich platíme. To je celé. My ich neplatíme za to. Článok 2 rozsahá spôsob spolupráce a poskytovania poradenstva. A je tu, platíme za monitoring a pravidelné informovanie klienta o možnostiach čerpania finančných prostriedkov z fondov, podpora v komunikácii klienta s koordinátorom v slovenskom a anglickom jazyku, vypracovanie projektu žiadosti podľa článku 1 odstavec 1 tejto zmluvy. Čiže predmetné platí na predloženie žiadosti do prvého a druhého kola výzvy ďalej. A už potom sú len výstupy budú spracované a výstupy za jednotlivé plnenia. My to nemáme, to, čo, o čom sa tu bavíte, článok 2, 18, 8. Aby sme vedeli, o čom sa tu bavíme, takže no ja to, čo vy hovoríte, tam není vôbec nič. Ja viem, o čom hovorím, na to komunikujem s touto firmou, komunikujem aj s verejným obstarávateľom, ktorý musí dať nejaké proste veci, keď robíme dodatok číslo 1, dodatok číslo 2, keďže neboli schopní to dodať do 60 dní, tak sa potom sme predĺžovali do 180 dní, a takže komunikujem s nimi. Ale oni nám nezabezpečujú predfinancovanie niečo, oni len vypracovanie projektu do žiadosti prvého a druhého kola, podpora komunikácie, monitoring a pravidelné informovanie, za to im platíme. Tu nie je, že nám zabezpečia predfinancovanie a dodatky sa robia. Čítam len zmluvu, to čo vidím, nič iné. Platíme im za to, že robia žiadosť, urobia ukončenie projektu, proste celý projekt monitorujú. Dobre, a tu si ako predstavujete následný postup? Teraz to bude stať 30 200, v akom časovom horizonte vidíte,
Bratislavský samosprávny kraj, ktorý je z ministerstva a vlastne tam dopredu neviete. Lebo by ste napísala do mailu, že tam mala pracovníčka úradu Bratislavského samosprávneho kraja, áno, tam bola práce neschopná. Hej. Takže preto sa pýtam, čo na Bratislavskom samosprávnom kraji povedali k tomuto a keď teraz, či schvália alebo neschvália tieto peniaze, sa pýtam, kedy budú vrátené obci. Ja preto viem, že bola práce neschopná, pretože som komunikovala s jej vedúcim pracovníkom. Táto pracovníčka som vám vždy informovala, že sa robí žiadosť, že sa robí kontrola verejného obstarávania pred podpisom zmluvy, robí sa kontrola verejného obstarávania po podpise zmluvy, tak preto viem, že pracovníčka bola práce neschopná, lebo... A čo má táto pracovníčka na starosti vzhľadom tejto sume, čo chcem, že teraz chváliť z rozpočtu? Čo má na starosti tá pracovníčka z toho starosti? Hovoríte, že projekt je z ministerstva. To je to, že stále všetko dlho trvá. Keď nám neschválili zmluvu, tak sme museli čakať, nie? A už nás schválili, teraz sa pýtam, ako bude postup. My nemáme 160 tisíc na takýto projekt, ale myslíte, že každý, teraz vy neviete, ako často budú voziť ten tovar, čiže tam bude ďalšia faktúra za 50, potom za 40, kde tie peniaze zoberieme? To čo sa zrúti na moment kvôli tomu projektu, že nevybavíte predfinancovanie? Alebo viete teraz po tejto sume, keď nám to poslanci schvália, slúbiť, že viete vybaviť toto predfinancovanie? Aby nám najprv peniaze poslali, ktoré my následne zaplatíme v firme? Ja si neviem predstaviť, že 160 tisíc zaplatíme z rozpočtu, ale ani toľko nemám. Ani v rezervu, ani toľko rezervu. Celý rezerv, že ja tak rezervu. Keď to bude vlastne príjem zo štátneho rozpočtu, môžeme čerpať, že na maximálne 42 tisíc. No. Z čoho to zaplatíme? A nekonáme. 7.1. bola daná objednávka firme pani. Marta, nemôžete povedať, že nekonáme. V živote ste ani žiaden projekt nerobili, tak neviete vôbec, jak to chodí s eurofondami. Počúvajte správy a dozviete sa. Práve, že áno, samozrejme, všade sa prihlásime a prídu nám peniaze. To je vaša predstava, ale to je vaša predstava. Neschválite, nevadíme, tak pôjdeme inak. Jakože neviem, o čom sa tu bavíme, keď stále niečo nechápeme. Ja všetko chápem, len vy neviete na to odpovedať. Pýtam sa, čo ste robila od 7. januára, kedy ste dala objednávku na tieto knihy. Nič som nerobila. Mali ste tam splatnosť 60 dní a teraz po 8. apríla pýtate zmenu rozpočtu. Čo ste robila od januára? Tak asi nebola vyvinutá aktivita v tomto sfére, mohli ste to predfinancovať. A ja verím tomu, že by to šlo, pretože projekt máme schválený. A ja som vám napísala do mailu, že nechcem, aby sa to nejakým spôsobom dotklo školy toto. Viem, neviete, čo všetko sa tam musí doložiť. Tam sa musí doložiť ešte aj poistenie. Takže tu nejde o to, že by niekto niečo nekonal. Čo to má s touto sumou, čo poistenie? Pani starosta, je to projekt, ktorý sme získali a vašou povinnosťou je, keď vidíte, že nemáme na to peniaze v rozpočte, aby ste vybavili predfinancovanie, aby ste nič nevybavili, pýtať peniaze z rozpočtu, zmena rozpočtu. Čo dá hovoriť? Druhú časť budete zabezpečovať my. Máš sa za to platená? Tu je otázka tá, že keď to teraz prefinancujeme, my na to peniaze nemáme. A kedy prídu tá druhá, tretia, bolo všim 4, je uvedla 4 fázy toho, koľko bolo rozdelené. Ale tam sú obrovské súdy, my na to nemáme naozaj. Tak my v tej zmluve sa hovorí, že oni keď si splnia a my to nebudeme vedieť plniť, tak my budeme postihnutí. Nie on, nikto. Lebo vy ste tam podpísala aj takú, že my sa dopredu zaviezujeme, že ten dodávateľ stíha lehoty a on si ich môže upravovať ako chce. A keď nám naseka všetky dodávky naraz v priebehu pol roka, my na to nemáme peniaze. Ďalšie plnenia. A podľa toho, keď nám to nasekajú tento rok všetky,
a 60 dní je tá lehota splatnosti, čo budeme len uverovať sa, je tak? Môžem vám to trošku doplniť toto? Môžete. Ide o to, že toto, o čom hovoríme, tých 30 tisíc, to sú skutočne len tie knihy. Lenže do školy už došli ďalšie zásielky. Boli to pomôcky, že pani starostka si to aj fotografovala a došlo aj pre dielne. Nemám sumu, neviem koľko to je, ale toto sú len tie knihy. Ja som z okolností, toto som robil ja. Dokopy. Je to na 19 strán, je to okolo 400 titulov, čo došlo. No a samozrejme, že nehovorím, že to je zvyšok, ktorý im zostal. To netvrdím. Ale ja neviem treba, prečo došlo 10 Beethovenov a 10 Chopinov, to ako rozdáme tým deťom a oni si to budú púšťať doma. Ale to hovorím, to je v poriadku. V podstate to nie je na nič, toto. Ale čo sa týka tej sumy, tak to je skutočne len táto časť, tá prvá časť, ale v škole už sú pomôcky aj pre ostatné predmety a pre dielne. Tak neviem, čo to stojí, tam tu sumu nemám, to neviem. Takže môže sa stať, že my budeme mať za chvíľu na stole a vo chvíľu, aby to povedal po slovensky, že budeme mať ďalšie faktúry. Tak neviem. Ono totiž takto ešte, to má pani starostka pravdu, že s týmito fondami všelijakými bývajú problémy. Čím sa renovovala škola v roku 2008, alebo sa robila revitalizácia, brali sa preklenovacie úvery. Ale to sú obrovské sumy, podstatne väčšie ako táto. No, takže my nevieme, čo bude ďalej. Či teda budeme si musieť zobrať aj ten úver nejaký? No, tak to áno, to mi je jasné, že pokiaľ, ale pokiaľ to nie je vybavené, tak môže byť problém. Ale tej zmluve je možnosť. Áno. Ale čo ste... Ja sa tu zmluvu nevidel, ale to nemôžeme sa k tomu vyjadriť. Hovorím, ako to chodí toto, alebo aká je momentálna situácia. Už sú tam ďalšie pomôcky. Samozrejme, že od nás pýtajú kopu vecí, ktoré sú potrebné k predfinancovaniu. Musí tam byť faktúra, musí tam byť poistenie, takže... Kde je problém? Problém je teraz, že za dva týždne proste nám peniaze nedojdu. Ale akože... Ale 7. januára bolo objednal, tak už ste rovno 7. januára som sa pýtala. Veď ste mala od januára na to... Ale tu nejde o to od januára, tu ide odkedy je faktúra. Už len faktúru by ste jednoducho doložili. Ale je o tie ďalšie dokumenty, ktoré sa majú doložiť predfinancovanie. Teraz to hovoríte. Všetky ostatné veci ste mohli pozháňať, počkať na faktúru, tovar je vyložený, nech sa... Ale prosím vás, Marta, poďme teda hlasovať. Keď to nechcete schváliť, neschválime, bože... Akože... Ale ten projekt bude pokračovať, toto není iba jedna suma, tak sa rozprávajú, čo bude ďalej, čo? Budeme sankcionovaní zbytočne? Za čo? Ale tu na ešte vstupí do toho, hovorí sa, že už tie nejaké ďalšie veci sú teraz tam pootvárané tu pred sebou. Ten rozpočet a plnenie. Od Satúna sa hovorí o tej knižnice, čo vy hovoríte, to mala byť suma 45 tisíc. Neviem, prečo je tam zrazu 30. Potom vnúčelné veci a súbory, to je obstaranie prírodovedeckých učebník, 37 tisíc. Potom tu sú zase obstaranie politechnických učebník, 55 tisíc. To je všetko tam. A už keď to je, kedy príde tá faktúra? A zase bude z tej faktúry len 60 dní? A teraz máme ledva na to, aby sme zaplatili tú prvú. A za 60 ďalších dní, keď už tie veci sú tam, počítajme, že to je faktúra ďalšia. A tu nám hovorí 53, tu nám je ďalších 19 900, to je obstaranie IKT, účetní, potom sú tu zase samostatné hnutelné veci a súbery hnutelný software, 15 900, potom je tu podporné aktivity, 785, také nemáme teraz na to, ale do 60 dní dojde faktúra. To je všetko tam, čo hovoríte. Môžeme očakávať aj faktúry. Faktúry.
ktorú som aj videl. No tak samozrejme, že škola takéto niečo nemôže platiť. Kde by to vzalo na to? Nie, platí mi to určite. Čo, to je obecná záležitosť, to nie je školská. Môžem? Otázočka. Máme tu troch, štyroch zástupcov školy. Že? No. Čo by sa stalo, aby sme to schválili teraz? Túto zmenu rozpočtu? A čo by sa stalo, aby sme ju schválili? Máme tam dve možnosti, nič, učíme. Schváliť alebo neschváliť. Tak to podľa mňa nevie, že zastupcovia školy, to nikto nevie. Podľa mňa nevie, že pani starostka. Toto musíme schváliť do rozpočtu, celú túto sumu, tady to prečítala účtovníčka obce. Ide tu o to, že nemusíte schváliť súhlas s tým, aby tá faktúra bola predfinancovaná. To nemusíte skutočne. Tu ide o to, že aby v rozpočte sme mali tých 162 tisíc alebo 154 to, a tých 8 tisíc budeme musieť aj tak platiť z nášho rozpočtu, ale proste, aby to bolo rozpočtované. Ja som vám to preto napísala do toho mailu, že bolo to každý rok rozpočtované, ale peniaze neprišli. My sme v novembri nevedeli, či ten projekt bude pokračovať alebo nebude. Začal až v decembri. Takže proste naplánovať do rozpočtu tú sumu musíme, lebo účtovníčka, keď dojde faktúra, musí ju zaregistrovať a my všetko toto musíme preskenovať a posielať na kontrolu. Takže ja dám hovorím na zváženie spontánko, to je úplne nonsens. Ja som teda proti tomu, aby sa takéto niečo kupovalo v tejto dobe, v tomto čase a ešte takýmto spôsobom, že najprv sa to vybavuje a potom sa pýtajú peniaze. A táto druhá vec, takisto, jednoducho musíte mať pripravený nejaký systém alebo schému na to, ako to bude pokračovať tento projekt. Nie je mysliteľné, aby sa tu vyhrali ľudí za takéto sumy. To nemáme z čoho zaplatiť. Ako hovoríte, rozpočtovať, keď sa to musí rozpočtovať, že sa to tam musí nejakým spôsobom evidovať, tak ať, ale ne, že 30 tisíc bez toho to dám z fleku. Že či súhlasíte s tým, aby sa to zaplatilo z obecných peňazí, keď nie, no tak budeme trvať na tom predfinancovaní, nič iné. Určite, že áno, my to nemáme čo opať. Tým pádom, to je jasné. Ale zase mám tú otázku, čo by sa stalo, keď to schválime, a čo by sa stalo, keď to neschválime. No, faktúra sa neuhradia, ale to neuhradí. Pokážte ste na vieku, ja teda. Takže, dačo takto je. No, dobre, nebudem hľadať, prečo je to jasné, dobre, ok. Čo ďalej? Keď to nesvalíte, tak neviem, to vám by sme museli vrátiť, všetko vrátiť jednoducho. Ide o školu. Ide o školu. Ide o naše detská. A na druhú stranu, z obecných peniazí to ich nemôže prešli jedine pre financovanie. Ale ako? Ako to zotrvá taký proces z toho pre financovanie? Ja ťažko odhľadím, či je to 3 týždne. Skutočne z ministerstva by sa veľmi ťažko robí. Dobre, čiže čo nám bráni k tomu, aby sme to spravili, respektíve koľko času nám treba na to, aby sme to podali na ministerstvo? Žiadosť o predfinancovanie? No tak zvolíme si platbu predfinancovanie, doložíme doklady, ktoré účtovníčka už zaevidovala faktúru, lebo teraz už faktúra je zaevidovaná, no a budeme čakať. Čiže vieme to spraviť tento týždeň, aby sa to proste posunulo čo najrychlejšie, lebo však, ale všetko robíme preto, aby sa to posunulo, len tu ide o to, že aj keď to tam dáme, my nikdy nevieme, kedy prídu. To je, o to hovorím, nič iné. Ale keby sme to tam v januári dali, tak by sme dnes vedeli, na čom sme. Ale my sme to
sme mohli aj tým primitek požiadať ešte o nejaký mesiac, alebo nejaké pár dní navyše. Aha, to je možno to, že by sa financovať nikto. Nie, ale tá dodáva to. Čiže to dodáva, tak myslím. Samozrejme, že môžeme s nimi rokovať, lebo však osobne ju bolo aj ich vedúci, lebo tiež v tejto dobe má problémy aj s dodávkami. Proste, čo sa týka toho pracovného vyučovania, tak tam stále ešte nie je nejaký jeden stroj, ktorý ja neviem, oplechovávajú mne. Takže zatiaľ nevystavia faktúru, pokiaľ to nebude všetko. No tak oni až 19. mája majú dodať ten tovar. Skore im to dodávateľská firma nesúdila. Ja môžem k tomu ešte niečo prosím dodať. Tak ja by som sa ešte teraz teda vyjadrila k tomu, že nemáme vlastne toľko zbežných prostriedkov, ktoré by sme mohli použiť. Ona tá možnosť je taká, že pokiaľ by celý proces bol ukončený do konca roka, pokiaľ by ten proces bol ukončený do konca roku, znamená obci by prišli peniaze, tak relatívne takýto spôsobom by nemusel byť problém s tým, že oni nám ozaj tie peniaze všetky dajú, môžeme v priebehu roka si akoby požičať, ale problém je konec roka. A to už myslím, že to nechci to byť. Na konci roka to proste nemôžeme čerpať z toho rezervného. My si môžeme akože ako požičať v priebehu roka, ale je apel, ja neviem, či sa to stihne. Ja navrhujem to, aby sme teda sa snažili komunikovať s tým úradom, ktorý to zodpovedá za to a zároveň poprosili firmu, ktorá to dodávateľsky zastrešuje, aby nejakým spôsobom vydržali skladbu. My komunikujeme, tu je aj proste, my by sme potom museli robiť už tretí dodatok, keby to nestihli, takže zatiaľ máme len druhý. Tak je predpoklad, že by to mali stihnúť, lebo už keď začali dodávať tieto veci, my sme 4-3 roky čakali a nič nebolo. A tu teraz začali to už dodávať konečne, takže ani tie firmy nevedeli. Aj pre spoločnosť podľa mňa je istota to, že keď to zaplatíme o mesiac neskôr lepšie, ako to, že to budú musieť zobrať nás, keď to je podľa mňa logické v dnešnej dobe. Aj tie vzťahy sú iné, keď nám že to tovar dodáva tá istá firma, čiže s faktúrou nám určite počkajú aj týždeň, dva. To im treba komunikovať, treba im zavolať, treba povedať, na čom sme, že si žiadame predfinancovanie a ako máme to príde, tak to zaplatíme. A ešte sa opýtam, čo by sa mal týkať ten tretí dodatok? Stále sa motáme dokola, stále to isté. Stále, preto sa pýtam, čo si robí od januára.
materskou školou zmenu rozpočtu číslo 1, tak ako bola predložená. Ne, tak sme v časti základnej školy. Ale tam je, že si to odfinancujeme zo vlastných zdrojov a poslanci chcú predfinancovanie. Chceme to predfinancovať. Tu nie je, kde je to napísané, že? Mají pracovať sa môžem zvýšť. Ne, však to je 154, 634, to je suma, ktorú dostaneme. To nechceme zaplatiť, tak čo teraz? No ale keď nechce ukázať, je celé toto, tá zmluva je posledná, ale týchto 30 200 sa pýta. Ale tam to není, však vám tu hovorím, je tam 154 634 a 8139 je spolúčasť obce podľa zvolí. Tak bude dneška slabou, tak tam hodia jaký sme na koľko sme za 30 000. Koľko? No záleží od doby očkania. Dobre, keď firme zavoláme, že máme taký problém, tak to vypravujeme podľa mňa za je v zmluve, by mali byť tie penále popísané. Je tam 0,25. Kde je tam? 0,25. Ale tu ide zase o komunikáciu. Každá firma vyjde v ústretí, keď je taká obrovská zákazka. Hovorí, treba komunikovať. V dnešnej dobe vám každá firma vyjde v ústretí. Ja netvrdím, dá sa s nimi komunikovať, ale proste každý chce svoje peniaze. A hlavne v dnešnej dobe. Ja myslím, že základy komunikácie. Navrhla len to, aby sme dali do rozpočtu ten projekt. Ja som nič iné nenavrhla. Tak mi ho väčšia, že ani neostala, ten projekt je zatrudnený, chápete, 3 roky. Jasné, ale dobre, jedná sa o sumu projekt v projekte a plus spolúčasť. Áno, to je normálne, to treba teraz sa spolúčasť. Áno, vlastne to vždy, teda, že dobre, pani Karolka sa zaviaže teda, že sa bude snažiť o to predfinanc. Ja si myslím, že odstúpi už po tom roku. Nie, on neodstúpi do zmluvy. Tu ide o to, keď sa len tá suma so spolúčasťou ide rozpočtovať. Poriadne, ale ne tých 30 200. Ale tá suma z tých 30 000 je zaradená tej celej hodnotie projektu, tých 160 000. Čiže keď sa schváli táto suma so spolúčasťou, pani starostka má právo zaplatiť 30 200 za rozpočtu. No a ste tam. Keď sa vy na začiatku, takže to je celé. Ale však som vám povedala, keď to spalíte predfinancovanie, tak budeme riešiť predfinancovanie, nič iné. Príjmime uznesenie, alebo poslanci teda nepríjmu uznesenie k tomu predfinancovaniu a môžeme potom spraviť aj mimoriadne zasadnutie a keď budeme vedieť, na čom sme, môžeme, časom to budeme si, nie? Pani Všenička. A potom podľa toho, jak bude vybávané to predfinancovanie alebo na čom sme, tak sa budú vedieť rozhodnúť k tomu, či to zahrnúť alebo nezahrnúť túto zmluvu do rozpočtu. Dobre, tak spolu. Nech najprv príjmu uznesenie, ako formou sa bude ten projekt financovať. Keď to príjmu, na základe toho by mal obecný úrad konať a stanoviť si termín, že teraz 10-11 dní, mimoriadne stretnutie, dovtedy by sme mali vedieť, ako na tom sme a na tom mimoriadnom stretnutí sa môže to ešte zahrnúť do rozpočtu ten návrh tej zmeny. Neviem, keď sa mýlim, opravte ma, lebo máte iný návrh. Tak navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje pre projekt zlepšenie technického vybavenia v základnej škole s materskou školou formu predfinancovania. Formu zlepšenie predfinancovania. Projekt. Áno, projekt. Lebo v zmluve je systém predfinancovania alebo metodácia.
tam byť dvojbodka ani nič takého, nemusíme meniť uznesenie. Nechajme to takto, ako to je. Nechajme to takto, ako to je. V jednej z nich si obec sama stanovila vyvážať objemný odpad obvyklom, ktoré
Následne si vozidlo objednávala u firmy NDA Krátochvíľa a uvrádzala za faktúry. Nakoľko ako ukazovateľ hospodárnosti pri kontrole boli zvolené náklady obce vynaložené na odpad, je to vyhodnotené ako nehospodárne vynakladanie verejných prostriedkov. Uvedené činnosti obec mala a má zazmluvnené za výhodnejších podmienok firmou FCC Slovensko SRO. Opierlým odpadom v roku 2017 každoročne narastal o 10 tón. V roku 2017 sa vyviezlo 118,67 tón, v roku 2018 to stúplo o 186,35 tón a v roku 2019 až 356,49 tón odpadu. Oproti roku 2017 je to trojnásobne viac. Kontrolou bolo zistené, že v jednotlivých rokoch 2019, 18 a 17 firma NDA Krátochvíľ vyvážala zo spermného dvora viac odpadu ako spoločnosť FCC Slovensko SRO v roku 2019 135 tón, v roku 2018 43 tón a v roku 2017 1,67 tóny. Aj náklady na vývoz odpadu sa každým rokom zvyšovali. Od roku 2017, kedy boli náklady 9161,81 až na sumu 15908,92 v roku 2019. Ale toto sa týka len samotného vývozu tej služby, ničoho iného. Narastajúce množstva odpadov súvisia aj s chybne nastaveným systémom poplatkov za komunálny odpad. Pôvodca odpadu občan, vytvárajúci viac odpadu, teda má väčšiu nádobu na odpad, platí za objemnú jednotku menej ako občan s menšou nádobou na odpad. Nenúti to občanov znižovať množstvo odpadu. Neplatí to priama umera, čím viac vyprodukuješ, viac zaplatíš. Druhým aspektom je nadmerné vyvážanie odpadu na zberný dvor a prenášanie nákladov na obec. Pri kontrole boli zistené predražené služby firmou NDA Krátochvíľ. Je to nevýhodné pre obec. V roku 2019 predraženie 144 eur, 2018 178, v roku 2017 293. Ďalším nevýhodným konaním obecného úradu v rozpore so zákonom roku 2019 bolo nevyberanie poplatku za drobný stavebný odpad. Obec tým prišla o 5269,80 eur. Výška sumy, o ktorú obec prišla za roky 2018 a 2017 nevyberaním poplatku za drobný stavebný odpad sa nepodarilo zistiť. Odpad sa likvidoval v rozpore so zákonom a neviedla sa evidencia o množstve vyvezeného odpadu. V súvislosti so zmluvnými činnosťami firmou NDA Krátochvíľ bolo zistené konanie v rozpore so zákonom číslo 343/2015 o verejnom obstarávaní. Suma faktúr súvisiacich len s vývozom odpadu za rok 2019 bola 9619, v roku 2018 10 000. Uvedené sumy presahujú limit 5 000 uvedených v paragrafe 5 odstavec 4 písmená zákona 343/2015 o verejnom obstarávaní. Za základe toho mal byť obecný, ale obecný úrad vyhlásiť verejné obstarávanie. Potrebné je uvieť, že okrem vývozu odpadu firmou NDA Krátochvíľ vykonávala aj iné činnosti súvisiace s odpadom a faktúry tiež presahovali zákonný limit 5 000 eur. Tam sa týka o uhrňanie skládok a tieto sú k tomu doklady. Tiež tu malo byť vyhlásené verejné obstarávanie, ale nebolo. Tu sa opisuje, ako malo byť vyhlásené to obstarávanie. Vykonanie kontrolov za roky 2018 a 2017 preukazuje formálne i relevantné nedostatky v oblasti zmluvných podmienok, ako aj vykazovanie výšky nákladov a evidencie odpadov. Kontrola preukázala konania a pochybenia v rozpore so zákonom a inými predpismi, ako je zákon o obecnom zriadení, o majetku obcí, o odpadoch, o posudzovaní vplyvov na životné prostredie, o finančnej kontrole a audite, o miestnych daniach a miestnych poplatkoch za komunálne odpady a drobné stavebné zákony. Ďalej ústavný zákon o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov, porušovanie vlastného VZN číslo 3/2016 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi, VZN číslo 4/2015 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, registratívny poriadok obecného úradu číslo 1/2016, vyhláška ministerstva vnútra Slovenskej republiky 410/2015 o podrobnostiach výkonu správy registratúry orgánov verejnej moci a o tvorbe spisu, odporúčania ministerstva vnútra Slovenskej republiky číslo 203/2005/06626 pre orgány územnej správy, samosprávy na používanie štátnych symbolov, označovaných údov samosprávnych údov
Povinné osobe v zástupení štatutára príslušných odpovedných pracovníkov bolo uložené do 10.4. prijať podať námietky alebo doplnenie na tú návrh zmluvy. Do 25.4. boli podané, majú byť prijaté opatrenia na nápravu nedostatkov a do 10.5. predložiť písomnú správu. Ako som hovoril, do 6.4. neboli podané žiadne pripomienky. Teda by správa bola vyhotovená 6.4. 7. bola odovzdaná, do 10.4. povinná osoba v zastúpení štatutára a iné zodpovední pracovníky nepodali námietky. Bolo podané, ale prišlo mi to až po uvedenom termíne. Asi zatiaľ to. Dovolím si iba prečítať stanovisko k návrhu tejto správy. Dnes, aby ste boli oboznámení proste, ako funguje, ako fungovalo odpadové hospodárstvo. Dňa 7.4.2021 mi bol doručený návrh správy z kontroly číslo 3/2021 s tým, že mám do 10.4. podať prípadné námietky doplnenia informácie k návrhu správy. Musím konštatovať, že pán hlavný kontrolór obce, a to aj nie len v tomto prípade, ale doteraz vždy, porušil ustanovenia paragrafu 22 odstavec 5 zákona 357 z roku 2015, kedy pri výkone auditu návrh čiastkovej správy, návrh správy, čiastková správa a správa obsahujú informáciu o prerokovaní skutočností zistených počas auditu. Keby hlavný kontrolór dodržal zákonný postup, dozvedel by sa, že obec má upravenú vnútornú normu, ktorá umožňuje zber pneumatík, a to VZN číslo 3 z roku 2020, ktorým sa doplňa VZN číslo 3 z roku 2016. Toto VZN je účinné od 18.5.2020 a od tohoto dňa sa môžu pneumatiky odovzdávať firme Eltma, čiže podpísanie zmluvy s firmou Eltma nie je v rozpore s platným VZN číslo 3 z roku 2016. Podotýkam, že zákon asi 2 roky neriešil zber pneumatík pre fyzické osoby. My sme však nikoho neodmietli a ak chcel pneumatiky uložiť na zbernom mieste. Považovali sme to však za lepšie riešenie, ako ich odhodiť do prírody. Odovzdali sme ich po podpísaní zmluvy s firmou Eltma. Konečný používateľ pneumatiky je povinný pneumatiku odovzdať distribútorovi na zberný dvor alebo na iné miesto, ktoré určí obec. Obec prevádzkuje zariadenie na zber odpadov. Je to priestor ohraničený plotom a tak zabezpečený pred cudzím odsúdením odpadu a cudzím odpadom. Obec, aby mala vhodné podmienky na nakladanie odpadom, dvakrát sa pokúšala získať nenávratné finančné prostriedky na vybudovanie zberného dvora a zakúpenie techniky. Výzvy boli vyhlásené v roku 2010 a 2018. Sú to uznesenia číslo 23 z roku 2010 a uznesenie číslo 96 z roku 2018. O kompostery sme sa ukázali v roku 2018. Odpad z kosenia obce vyvážame na parcel číslo 14876 tesne pod les. Občania odpad zo záhrad vozili v malom množstve na zberné miesto vo väčšom pod les. Parcela sa uhrňala a pracovníci obce dbali na to, aby sem bol vozený len odpad zo záhrad, nakoľko biologicky rozložiteľný odpad je schopný sa rozložiť bez prístupu k vzduchu. Vybudovanie malej kompostárne do kapacity 100 tón ročne nie je administratívne až tak náročné. Toho času je celá parcela zasypaná aj komunálnym odpadom. V roku 2020 mali nákladný automobil v oprave a nastali nám veľké problémy s vozením biologického odpadu a odpadu do stoiska na tomto. Nechceli sme zaťažovať rozpočet obce objednávanie dopravy za úhradu, túto službu sme dohodli s Pomorským. Stavebný odpad sa od mája 2019 vyvážal do dobývacieho priestoru Borský Jur. Banská činnosť v dobývacom priestore sa vykonávala na základe rozhodnutia obvodného banského úradu v Bratislave číslo 2802 z roku 1990 do 14.12.1990 podľa plánu likvidácie. Túto banskú činnosť vykonávala právnická osoba Ekobor SRO Bratislava
organizáciu všetky práva a povinnosti v tomto dobývacom priestore. Zápis prevodu dobývacieho priestoru na túto právnickú osobu do evidencie dobývacích priestorov bol zapísaný 5.10.2007. Stanoviskom k likvidácii hliniska v dobývacom priestore Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky stanovilo špecifikáciu materiálov, ktoré je možno v tomto priestore ukladať. Jedná sa o stavebný odpad podľa katalógu odpadov. Obec Borský Svätý Juraj sa dohodla s konateľmi spoločnosti na ukladanie stavebného odpadu bezodplatne do hliniska a občania Borského Svätého Jura mohli sem ukladať stavebný odpad s tým, že sa bude dohliadať na to, aby to z tohto priestoru nebol ukladaný iný odpad. Drobný stavebný odpad od mája 2019 občania začali vyvážať na poľné cesty bez rozhodnutia, čo malo za následok sťažnosti. Odpad vyvážať na cesty sme zakázali, súhlasili sme jeho dovoz na zberné miesto. S firmou Kobošro Zaši Čári je uzatvorená zmluva od 2. januára 2019. V minulosti na zberné miesto neoprávnene vnikali romskí spoluobčania za účelom odsúdenia železa a prehrávania kontajnerov. Stávalo sa to vodne i v noci, najmä cez víkend. Poškodzovali oplotenie a častokrát závod na dverách na prvnom úke. Pracovník pri kontrole zberného miesta ich viackrát videl, ale než odomkol bránu, utekli cez cintorín. Spolupráca s políciou nebola úspešná, trávila som čas vypočúvaní, nakoľko som nahlasovala dôvodom podľa mňa trestnú činnosť. Častejšou kontrolou po otváracích hodinách sme dosiahli, že zakázané návštevy zberného miesta sú najmä v noci. Prvý zákon o odpadoch ako súbor nariadení a vyhlášok smerníc, pokynov a výkladov pre nakladanie s odpadmi bol vydaný v roku 1991 Ministerstvo životného prostredia pod číslom 238 roku 1991. Tento ako prvý svojho druhu na Slovensku ustanovil práva a povinnosti orgánov štátnej správy a povinnosti právnických a fyzických osôb pri nakladaní s odpadmi. Po vstupe Slovenskej republiky do Európskej únie bol zákon o odpadoch plne harmonizovaný s európskou legislatívou. Po 10 rokoch bol teda novelizovaný a revidovaný už ako nový európsky zákon o odpadoch pod číslom 1023 roku 2001. Od roku 2015 platí zákon o odpadoch číslo 79. Místo tohto zákona obec Borský Svätý Jur robila verejné obstarávanie na zber, prepravu a vyškodňovanie komunálneho odpadu. Verejný obstarávateľ uzatvoril zmluvu s hospodárskym subjektom ASA Slovensko v súlade s paragrafom 20 zákona číslo 369 z roku 90 v dielke obecnom zriadení v platnom znení, zákona číslo 523 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy, zákona 223 o odpadoch znení neskorších mien, zákona číslo 79 z roku 2015 odpadov v platnom znení a v zmysle vyhlášky Ministerstva životného prostredia. Zmluva je rozdelená na dve časti. V prvej časti zmluvy sú uzatvorené podmienky a ceny na zber, odvoz a zneškodnenie zmesového komunálneho odpadu zo zberných rádov od pôvodcov zmesového komunálneho odpadu a v druhej časti zmluvy sú uzatvorené podmienky a ceny na odvoz veľkoobjemového odpadu zhotoviteľov na zneškodnenie z veľkokapacitných kontajnerov zo zberného dvora objednávateľa a dovoz prázdneho veľkokapacitného kontajnera späť a vloženie vlastným motorovým vozidlom objednávateľa na skládku zhotoviteľa veľkoobjemový odpad za účelom jeho zneškodnenia. Verejný obstarávateľ určil zákazku ako podlimitnú podľa paragrafu 5 odstavec 3 zákona o verejnom obstarávaní. Verejný obstarávateľ vyhlásil verejné obstarávanie podľa paragrafu 112 zákona o verejnom obstarávaní. Podlimitná zákazka bez využitia elektronického trhoviska, to je cez systém EVO, Úradu pre verejné obstarávanie, zastavenie výzvy
zmluva je zverejnená aj na profile úradu a je platná od 1.10.2016. V druhej časti zmluvy sú uzatvorené podmienky a ceny za odvoz veľkoobjemového odpadu s osobiteľom na zodpovednenie zo zberného dvora objednávateľa a dovoz prázdneho odtajenia na svet a uloženie vlastným motorovým vozidlom na skládku zodpoviteľa veľkoobjemový odpad za účelom jeho zneškodnenia. Pred vyhlásením verejného obstarávateľa vývoz veľkoobjemového odpadu na základe uzatvorenej zmluvy a následnej telefonickej objednávky zabezpečovala pre obec iba firma NDA Krakopil, ktorá ako jediná v obci a najbližšom okolí má živnostenské oprávnenie na zber a prepravu odpadu. Uvedená firma, nakoľko mala sídlo v obci Horský Svätý Jur, zabezpečovala pre obec aj vývoz veľkoobjemového odpadu z chatovej oblasti na zberný dvor. Pri verejnom obstarávaní na predmet zákazky zber, preprava a zneškodňovanie mesového komunálneho odpadu v obci Horský Svätý Jur, ktoré ako výzva na predkladanie ponúk bola uverejnená v vestníku, verejný obstarávateľ okrem uloženia motorovým vozidlom objednávateľ na skládku zhotoviteľa objemový odpad za účelom jeho zneškodnenia doplnil aj odvoz veľkoobjemového odpadu zhotoviteľom na zneškodnenie zo zberného dvora a dovoz prázdneho kontajnera späť. Túto možnosť verejný obstarávateľ súťažných odpadov uplatnil pre prípad, že by zmluvní prepravcovia obce Horský Svätý Jur z technických dôvodov porucha vozidla nemohli vývoz uskutočniť. Ak by objednávateľ obecný úrad Horský Svätý Jur nemal túto položku a sa Slovensko zmluvne uzatvorením a nácenenú, nemohol by jej splnenie u ASA uplatniť. Zhotoviteľ ASA až po uzatvorení zmluvy zistil, že pracovnička, ktorá prikazovala súťažné podklady do súťaže, sa v tejto položke chulila a firma nedokáže za uzatvorenú cenu dané výnosy uskutočňovať. Zákon o verejnom obstarávaní nedovoluje počas trvania uzatvorenej zmluvy upravovať ceny, ktoré boli predložené v ponuke smerom nahor ani nadol. Na základe uvedeného zhotoviteľ akože z technických dôvodov začal uskutočňovať vývoz s omeškaním niekedy až 14 dní telefonickej objednávky. Pod vlastným motorovým vozidlom sa nemyslí, že obec má svoje vlastné motorové vozidlo, ale že si obec zmluvne podľa potreby zabezpečí u iného prepravcu. Firmu ASA nezaujíma, koho si objednávateľ zabezpečí. Hlavný kontrolór poukazuje na finančnú kontrolu zmluvy NDA Krakopil, ktorá bola uzatvorená v roku 2009. Zákon o finančnej kontrole a audite platí od roku 2015. Objednávky na vývoz odpadu boli uskutočňované telefonicky podľa potreby. V návrhu správy z kontroly číslo 3 hlavný kontrolór vyčistuje množstvo vyvezeného odpadu, ale vôbec sa nezaoberá množstvom odpadu vyvezeného zo stoiska v chatovej oblasti Tonky. Toto stoisko navrhli vybudovať poslanci v roku 2016 bez predchádzajúcej analýzy systému odpadového hospodárstva a vyvezeného odpadu. Stoisko je veľmi pekný, moderný spôsob dočasného umiestnenia odpadu, vhodný do zastavanej časti, ale tu nevhodne umiestnený, ktoré slúžilo bez problému iba pár mesiacov. Potom sa ukázali jeho slabiny, najmä umiestnením slabým zabezpečením a nedisciplinovanosťou občanov. Pri práci so stoiskom sa s pracovníkom obce stali odpadári, nakoľko odpad musia nechať zmanipulovať pracovníkom FCC, odpad, ktorý je mimo nádoby, musia naukladať do nádob a opäť nechať zmanipulovať. V roku 2007 bolo na tomto parkovisku umiestnených 11100 litrových nádob, okolo ktorých bol taký neporiadok, že sme tieto nádoby vymenili na veľkokapacitné. Najprv sme umiestnili príkusy kontajnerov k cestám, ktoré smerujú k chatám, ale zistili sme, že stačí len jeden. Kontajner v lese a parkovisko bolo čisté. Netvrdím, že tu neboli problémy, ale bol tam počas víkendov na dohodu zamestnaný pracovník, ktorý usmerňoval chatárov, aký odpad do kontajnera umiestniť, kam majú zaviesť elektroodpad, stavebný odpad. Bola tam tabuľa s uvedením povoleného ukladania odpadov. Poznámke o mýte som neporozumel.
treba obrátiť na firmu FCC, ktorá má svoj vnútorný systém práce. Pokiaľ som informovaná, v celom areáli firmy sú kamery, treba vyžiadať oficiálnou cestou stanovisko k vysvetleniu. Nakoľko obec už musí vyhlásiť verejné obstarávanie na zber, prekladu a zneškodňovanie zmesového komunálneho odpadu, je potrebné, aby poslanci na pracovnej porade dohodli podmienky na vyhlásenie verejného obstarávania. Máte to rozhodnutie, že poslanci schválili, že tam bude ten zberný dvor? Je to zberné miesto a to tam bolo ešte, ja neviem, z jakých čas, ja neviem. My sme zatiaľ to zberné miesto neriešili. To je princíp toho, nemáme. Ďalej v tej správe som uvádzal, odvážal sa tam aj kadejaký materiál, autosúčiastky, všetko. A ja som vám do tej správy písal, že treba, keď sa tam ukladajú aj tieto komodity, je tam potrebné z ministerstva životného prostredia aj posúdenie tých nebezpečenstiev. Je tam toho viacej. Opisovala ste nejaký projekt, za ktorý sme firme Gemini, alebo Gemini People, tu na to Gemini 2018 zaplatili, jak to vypracovanie zberný Borský Svätý Jur. Ja už vtedy, keď ste vedela, že tam treba tie povolenia, mohli ste to už miesto tejto správy predložiť dneska poslancom, aby rozhodli o majetku obci, či to tam môže byť a aby o tom hlasovali. Potom zákon aj hovorí, že keď majú tí naši dodávateľia tých služieb, tie povolenia nemusíme, ale na tieto výfuky autosúčiastky tiež nehovoríte, že sa obávalo do tej jamy. Tam tiež sa stanovuje, že to má byť omývateľný materiál a tieto veci nikto to nekontroloval. Nevieme, koľko sa tam toho vyviezlo. Ďalej, ten bioodpad, hovoríte, že tam sa vyvážu. V zákone je vyslovene stanovené, že bioodpad sa nesmie skládkovať, ten sa môže len kompostovať, aj keď sa on rozloží. Tam je to uvedené, ja som vám pocitoval jednotlivých tých ustanovenia. Ja som počítal, že k tomuto budeme mať diskusiu a sa to vyvinulo v účinku. Som vás upozornila aj poslancov, že vlastne je treba urobiť nové verejné obstarávanie. Tu sa treba zamyslieť, pretože 5 rokov dozadu bola iná situácia, 4 roky dozadu, každý rok sa situácia mení. Takže tu sa treba zamyslieť. Len ani ako? My teraz riešime správu, nie to, čo bude, hej. Čiže ja by som ešte bola na to sa vyjadriť k tomu, že by mňa napríklad za v tej správe bolo napísané, čo mňa teda veľmi zarazilo, že behom niekoľkých dní bolo niekoľkonásobne vyniesený odpad s tým, že tam prinieslo odpad nejakých 11 občanov a na jedného občana to v tom prípade vychádzalo neviem aké množstvo obrovské tóny. Čiže kde sa ten odpad bere na tom zbernom dvore behom 2-3 dní, zrazu máme plný zberný dvor a pritom priniesli odpad len 7-80 ľudia. Nám sa tam už množí, alebo neviem, niekde proste tam odpad vzniká a nevytvárajú ho naši občania. Na tom zberovom mieste vtedy pracoval 84-ročný človek, ktorý ja teraz nemôžem tvrdiť, že by tam boli zapísaní všetci občania. A po druhé som poukázala na to, že ten odpad sa vozil aj s Tomkou. Čiže toho odpadu tam bolo toľko, že keď Asa uviezla kontajner, tak odpad tam zostal. Čiže ten odpad tam skutočne bol. Že bola evidencia, akože nevrátim sa, ja netvrdím, že tá evidencia bola 100%. Tak asi sa treba zamyslieť na tým, aby sme nezamestnávali 84 roky, hej, na takéto práce, kde treba evidenciu mať 100%. Je zvláštne, že naozaj, pokiaľ tam bol ten 84-ročný
všetko bolo zapísané. Ako náhle on mu tady odišiel, popolnice sú vonku, kdokoľvek ide okolo, si tam povykladá, čo chce. Počkaj, my hovoríme o konverziách. Áno. Ty hovoríš o tom, koho ja hovorím o Ive. Áno. Ja hovorím o tomto. Ale ja som... Pokiaľ tam bol niekto, kto tie popolnice stráži, kto tam bol, kto bol správny, tak tam bol aj poriadok, aj sa tam neodkladali motorové súčasky a iné drobnosti, ani sedačky, to mi je viacej ako ja sa, pretože poznám toho človeka, a viem, že ten bylo si vždy, ktorý umlátil. Ja som ho spomenul, aj keď si počúval, tak ja som spomenula, že takýto systém tam bol a bol tam poriadok a pán vedel, kto aj opravuje chatu, vedel, že ten stavebný odpad tam nevyvezie, nasmeroval ho, kam ho má dať. Ja som to tu spomenula. Čo sa týka nakladania z odpadmi, toto sa tu riešilo, že minulé zastupiteľstvá riešili, my sme riešili na viacerých stretnutia a snažili sme sa nejakým spôsobom to vyriešiť tomu dopredu. Ale pánovi kontrolórovi sa bravúrne podarilo odhaliť množstvo alebo v podstate vôbec spôsob nakladania odpadu hlavne v Zbojnom dvore. Podarilo sa mu odhaliť od roku 2017, že príklad traja ľudia alebo 5 ľudí dokázali vyprodukovať niekoľko tón odpadu za príklad 5 dní alebo 7 dní alebo takto. Toto sa tu dialo roky dozadu a prečo sa nedali spraviť napríklad kompostéry, prečo toto ďalšie veci, prečo kompostáre a prečo to bolo problém stále s nejakou zmluvou z FCC alebo z ASA. Zaujímavým spôsobom sme sa dozvedeli, a v podstate predpokladá, že sa dozvie aj verejnosť, že z tohoto všetkého profitovala iba jedna firma. Jure, firma manžela pani starostky. V podstate sme my ako obec platili zriadenie černej skládky za tehoňou. Následne sme ako obec platili odstránenie tejto černej skládky. Platili sme vývoz násob niekoľko tón odpadu, ktoré vzniklo v zbernom dvore za niekoľko dní, napríklad 3 dní, 5 dní alebo 9 dní. Keď to človek číta, tak sa stavia zo stoličky, no vyhľad zo stoličky, že my ako vôbec sme dokázali platiť tóny odpadu, ktoré záhadne vznikli v zbernom dvore za 3 dní tam vzniklo niekoľko tón odpadu. Kde sa to tam zobralo? Toto bravúrne pán kontrolór odhalil a popísal a pomenoval v tejto správe. Túto správu sme dali vypracovať ešte pani Balečíkovej. Už tá jej čiastková správa bola celkom zaujímavá, ale pán kontrolór to dotiahol do konca a pomenoval tam podozrenia z porušenia mnohých zákonov a ja predpokladám, že táto kontrola, toto kontrolo sa bude zaoberať do prokuratúry. Ďakujem. Ja by som k tomu celému ešte chcel dodať, že smerovalo to k tomu, aby sme tie veci dali do poriadku. Máme zmluvu na vývoz veľkoobjemového odpadu a ako ste si z tej zmluvy všimli, ten veľkoobjemový odpad sa tam vyvážal pozaj malom mostre. Teraz mám pred sebou tabuľku z roku 2019. Za celý rok odovzdalo celkom 99 občanov veľkoobjemový tovar. Teda odpad, pardon. A vyvážal sa tam komunálny odpad a obchádzal sa ten systém. Pozeral som, ako je to zariadené aj v iných obciach za vývoz komunálneho odpadu. Dobre, niečo teda je to spoločensky želateľné, aby to nešlo do prírody, ale treba to spoplatniť. Majú to aj v Horskom Mikuláši za kilo, máte 10 centov, keď to tam vyvezú, že ich nestačia popolnice alebo niečo. V zmysle zákona vôbec o našom počte obyvateľov nemusí mať ani zberný dvor. Nemusí. Je to až povinnosť pre obce nad 5000 obyvateľov, ak sa nemýlim, vôbec si to pamätá. Čiže všetky tieto veci treba riešiť. A už teraz som pokladal, že tu budú predložené nejaké návrhy správy.
vyjadrili, našiel som sťažnosť aj petície občanov, že Zberný dvor je, má sa umiestniť v cintorínu, že je to ako si v rozpore s nejakými tými predstavami o mieste posledného odpočinku a tak ďalej. Tu nebola nikomu debata, že prečo to skončilo tam, kde to skončilo. Nemáme to v územnom pláne zahrnuté, že tam môže byť ten priestor, nemáme k tomu nič. A tieto veci to sú administratívne. Sama, čo ste k tomu napísala, na, mi tie pripomienky, tak ste na jednej strane hovoríte, že za krátky čas to nemôžete stihnúť, lebo neviete, čo máte robiť, lebo som vám to nepovedal. Pritom každý odsek, čo ste hovorili, že som spravil z toho kompilát, tak kompilát robí potom aj prokurátor, aj vyšetrovateľ, aj súd, to tiež opisuje všetky státe zákonov a všetky veci. Ja som počítal, že toto sa bude riešiť, lebo to je, na jednej strane hovoríte, že je toho veľa, na druhej strane sami ste tam uvedli, že treba spraviť tie povolenia veci a rozhodnúť. Treba na Zberný dvor dať zberový akože poriadok. Treba tam dať, aj som vám vypísal adresy, e-mailové odkazy, môžete stiahnuť tie návody, ako rátať to množstvo odpadu a či sa to bude spoplatňovať. Toto sú podstatné veci a to, že ešte pán Krajdochmíľa, tá jeho firma, dostávala tieto zákazky, je to hlavne v rozpore so zákonom. Vy hovoríte, že zarobila 600 eur, nezarobila 600 eur, on tie zákazky nemal mať, lebo by ste porušila základný ústavný zákon o ochrane toho verejného zájmu. Vy nesmiete spolu robiť zmluvy s rodinnými príslušníkmi. To je hlavný krok. A preto tu nekontrolovane narastá podľa mňa to množstvo toho odpadu. To je jedno z hlavných príčin. On ani nemal mať tie zákazky. A nie vôbec žiadne zákazky, ktoré dostával, ktoré som tu menoval. Všetko bolo nad 5000 bez DPH. A už sme miesto týchto pohľadovačí mali riešiť, či tam bude ten Zberný dvor, tie rozhodnutie poslancov, či nakladanie s majetkom obce, zmeniť regulatívu v územnom pláne, všetky veci, ktoré to boli nadávno urobené. Ja som spravil, že kedy sú všetci, nepamätám to svojho 7. alebo kedy, alebo nie, 10. alebo 11. som to mal poslancom, to mali byť vtedy v Ževení, to bude už tu, nebo prejeda. Máme nezákonný stav, ale na to poukazujem. Samozrejme, len, že teraz, keď poslanci rozhodnú, keď nechcú Zberný dvor tam, kde je, kde bolo miesto, tak môžu vymyslieť nejaký iný priestor, ktorý je v majetku obce. Aby sa na ten priestor dali vybaviť všetky potrebné podmienky. A môžem sa aj opýtať, že keď vlastne sa deje táto situácia, takže či vlastne poslanci dali podnet na tú nezákonnú činnosť starostky? Že máte podozrenie, že starostka to má nezákonne? Pozrite, môžem vám, prepáčte pán kontrolór, môžem vám odpovedať, že ten odpad skutočne doviezli občania. Ja sa nepýtam iba na odpad, ale na to, čo sa tu dnes udialo, či už ide, ja neviem, o tú formu. Teda vy ste zájmu, to je jednoznačne nieco. Ide o tú nekomunikáciu, čo sa týka aj tej školy a všetko, a že či teda poslanci to nejako riešia. Aby to riešili iné inštitúcie. Ja vás mi nezaujíma, čo hovoríte, lebo ja vám neverím ani trošička. Takže nejde iba o to. To je pre mňa úplne. Ďakujem za túto otázku. Áno, myslím, že čo to robí, sa ti dostane viac informácií. Dobre. Ja sa pýtam iba ako občan, vieš, že ja si potom pozistujem, pokiaľ to neurobíte vy, tak skúsim to urobiť ja nejako. Lebo už sa mi to nepáči, preto lebo 14 rokov je veľmi dlhá doba, aby sa tu nič nedialo. A aby mal iba jeden človek, alebo relatívne dvaja ľudia. Tomuto v tej správe ešte teraz, ja som dal návrh na uznesenie, ale ja som dal ten základ. Prednesol by som ho, obecné zastupiteľstvo obce Dvorský Svätý Juraj podľa paragrafu 11 odstavec 4 zákona číslo 3690 o zbierke uznesenia zriadených znení neskôrších predpisov. Od prerokovaní berie na vedomie správu z kontroly číslo 3, lomeno 2021, kontrola zmluvných dodávateľov na vývoz odpadu. A teraz je tu ešte priestor, aby poslanci doplnili, či sa má stať tá
3.6.20, čiže platilo to minulý rok, doktor Josef Sikora, NBA, zdroj, to je Verlach Dašofer, to je to nakladateľstvo. A jedným z tých argumentov, čo tu vypráva, že som mal robiť, asi není úplne tak. Lebo došlo k zmenám v rozsahu kompetencií hlavného kontrolóra obce, prišlo najmä k zmenám v oblasti administratívnych úkonov pri výkone kontrolnej činnosti. Ježiš, mal to tu celkom aj, že vypracovanie výstupu, dokonca proste zhrniem to, sú tu body, nemusí mi tú správu prejednávať so štatutárom, nemusí mi to ani podpisovať a poslancom už mám predkladať len hotovú správu dokonca. Nemal by som ju predkladať ani v tej podobe, ak som predložil. Malo by to byť len holé, stručné znenie, ale zákon to presne nestanovuje, ale zase sa tam odvolávajú potom, aby nevznikol problém, že starostovi bola predložená iná správa a poslancom iná. Ja robím to, že tu, čo predkladám návrh správy starostovi, zmením potom názov, doplním ten koniec, či sa vyjadrili, nevyjadrili a dám len správa. Zákon nestanovuje, že to tak nemôžem urobiť a vzhľadom tomu, že starostovia predržovali tie konania, odkladali stretnutia na prejednanie, nepodpisovali, tak aby sa tomuto zabránilo a mohol sa toho určiť. Mám to tu, pani starostka, čiže to, čo vy čítate, alebo mne ste poslali, neviem akože, odkiaľ si k tomu došla. A môžete si to prečítať a stiahnuť aj z internetu alebo zakúpiť tú literatúru. Dokonca mám aj tu na kontrola obecnej samosprávy a mohol by som čítať celé litánie, akože čo je potrebné urobiť, čo nie je potrebné, ale vôbec tam ja predkladám správu výsledku kontroly priamo mestskému zastupiteľstvu na jeho najvyššom zasadnutí. Musím akurát dodržať podmienky tej ochrany osobných údajov, čiže ja som tam menoval len firmy, nedával som žiadne, ale čiže keď berú firmy zdroje verejné, tak môžem tam o tej firme dať úplne všetky údaje, lebo berú prostriedky z verejnej správy, teda z verejného sektoru. Takže bolo by dobre, ak by pán poslanec povedal, je to tú správu tam dať a tak si potom porovnajú, je to už nejaký, ak sa nerozumie. Tak sa tam môže byť, že poslať ďalej na skúmanie, lebo každý máme iný názor a otočiť sa tam o niečo jedná, možno o rozhodnú ten orgán, či mi trestné konanie alebo prokurátor. Takže nehovorím, že nemôžu byť chyby v tej správe, ja som tu pár mesiacov, vy ste tu kopec rokov a ja sa určite môžem pomýliť, kto robí, urobí chyby a ja sa v tejto oblasti nikdy predtým nerobím. Priznávam, že nejaké veci tam môžu byť, ja vždycky aj poslancom Valdorským komunikujem žiadam. Keď nájdete nejakú chybu, aspoň na upovedomte, lebo nezotrvávam pomýle, že robím všetko správne. Ďakujem, takže prosím, dajme sa prosím k tomu uznesení. Ja by som chcela toto cestovo určitým zrekovať pán kontrolor, pani starostka, ja som z toho vážno veľa vrátu nevyčítala nič, lebo ako to, čo ste tam, to, čo ste tu rozprávali niekoľko minút, mne to nejako nenadvezovalo na to, čo tu pán kontrolor rozprával. A nevyjadrili ste sa k tomu, či je to v súlade so zákonom, že ste zadávali roky obce prácu svojho manželovi, pretože ústavný zákon jasne. Vy sa s tým stotožňujete, že to bolo správne? Ja si myslím, že tá práca bola uvádzaná dobre, bola uvádzaná včas. Keď obecné zastupiteľstvo začalo poukazovať na tento problém, zmluva sa ukončila v januári alebo kedy, v roku 2020 alebo 2019, už teraz neviem, ukončila sa zmluva, keď poslanci nesúhlasili s týmto riešením. Nebolo, myslím, že tie práce, ktoré vykonávala, boli vždycky výkonné včas. Snažili sme sa odvázať čo najviac odpadu. To bolo vidieť, že sme sa snažili vyvážať čo najviac, ale ten odpad tam bol, ten nedoviezol nikto druhý, len občania. Viete čo, nie je to pravda, on odtiaľ odvážal odpad, on tam nepotreboval voziť, on tam skutočne nepotreboval voziť. Nepotreboval, ale
sa vyberá aj teraz. Takže to je viac menej veľa vecí, je tam už akože od tej doby splnený zmluva, je zrušená z tejto firmou, bolo to nahradené ináč a tak ďalej. No len tiež si myslím, že sú tam činnosti, ktoré presahujú, nebolo nikdy nikde verejné obstarávanie na tie činnosti. Preto aj ak sa teraz hovorí, že niektoré firmy si zahrnúňa toto všetko u toho istého dodávateľa, čo im robí odpad komunálnych zmysel. Je prvá časť zmluvy a potom je druhá časť zmluvy a odtedy to dodávam zásunú dieťa aj zberný dvor a nemáme s tým problém. A samozrejme zvýšenú kontrolu, aby mali dôžitlenie bolo prevádzkový poriadok zberného dvora, zamestnanci tam nie sú poučení a všetci tieto náležitosti už sú zákonom. Teraz sa uvedal niečo tam je, tento ale poučený bol len ústne. Nemá žiadne podklady k tomu, jak má vyrátať, keď tam niekto donese odpad, že ako má vyrátať cunu, tak som mi napísal, že odkiaľ si to stiahnu ministerstvo v roku 2000 životné prostredie 5 a 16, alebo takto niečo vkladá, už som tu napísal v tej správe. Oni to už zverejnené vtedy mali stačí vytlačiť, zarysovať, dať mu tam, aby sa to lebo obec je škoda. Máme nedoplatky na odpadoch, veľa sa platí, obchádzajú systém občania platenia tým, že nedávajú alebo neprikupujú si tak, jak sa to spálilo minulý rok. Takže... Dobre, že na zbedom dvore ten zašiť nejaký druhý? Na to sú nejaké evidenčné míry? V zmysle aby to sa vyšiel, nechávali papiere, aby to všetko išlo razrádom, aby sa nevkladali, aby to nebolo... To zvýšiť prevádzkový poriadok. Všetko kamiel, lebo teraz hovorí sa, teraz sa bude zvalovať na to, že musia tam byť všetky listy a kadečo, ale tu nám počúval od poslanca, že ten pán to tam robil dobre v tom hodí, hej. A tie listy tam naviesť, je tu takýto papier a tam sa napíše dátum, ale teraz posledne, čo som si bol prvé v situácii, na tieto spredenie, ľudí to míli, to, čo sa písalo číslo do toho dopredu, teraz sa píše dozadu, stále, aby tam sa mi zdá taká neprvávnosť, neinformovanosť, každý si to píše. Poučenie, niekto mi tam napíše, že všetko, čo som mal doma, to je aký je. Alebo napíše, že som s tou, to je aké mám vyhodnotiť, či to je náš občan, alebo nie. Dostali sa aj také informácie, že vozia sa iní občania na našich občanov. Takže... A kto berie za to zodpovednosť? Vôbec, alebo starosta? Zodpovední vedúci z Berňa dvora, pán Malkovič. A to je kto? Myslím, že pán Malkovič. Pani starostka, kto je zodpovedný vedúci zberného dvora? Pán zodpovedný dvor je zodpovedný. No, pán Malkovič. Čiže uznesenie? No, môžete ho na týto? Máte nejaký bol zodpovedný na tom zodpovedný? Či sa zavalo zrejovať na tom začiatku?
dodávateľov na vývoz odpadu a zároveň berie na vedomie, že súčasťou zápisíce bude správa starostky predmetnej kontrole a správa hlavného kontrolóra. A ďalej požaduje prešetrenie na iné inštitúcie, na prokuratúru. Prešetrenie tej správy kontrolóra. Zároveň žiadajú prešetrenie, zaslať správu. Poveruje obecný úrad, obecné zastupiteľstvo poveruje obecný úrad, aby danú správu zaslalo na prokuratúru na prešetrenie. Myslím, že sa to týka aj toho, čo sa týka všetkých celého bodu obecného úradu.
vyššia ako 330 eur. Áno. Áno.
ruší uznesenie obecného zastupiteľstva obce Borský Štefír číslo 13 roku 2015 od dňa 23. februára 2015. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem všetci poslanci. Obecné zastupiteľstvo na svojom 13. zasadnutí
potom by som nemala vyhradiť voči uvedeným dôvodovým správam. Domnievam sa, že spolupracovať nechcete vy, ako dočasná komisia a ani potenciálny partner. Taktiež sa domnievam, že obsah dôvodovej správy k zrušeniu uznesenia číslo 194 z roku 2020 nesúvisí s obsahom uznesenia. Svoje stanovisko predkladám. Ďakujem. Ja ešte chcúme vaše stanovisko a dajte teda na vás hlasovanie. Starostom s poslancím. Máme právo aj... Máme právo už najvyššie, takže je to na poslancu. Ja nehovorím, že máte právo, je úplne, tu sa jedná úplne o niečo iné. Tu sa jedná o to, že vždy sme sa na niečom dohodli, konečnom dôsledku ste vyborovali to neopačné rozhodnutie a toto bolo vlastne vyústenie toho všetkého. Tu sa jedná o celkovú spoluprácu pri obecnom rozhodnom podniku, keď nie je 100% na dôveryhodnosť, tak to je celé zle, takže nebudeme naozaj míňať našu drahocenú energiu na tieto veci. Vidíte sama, že jednoducho to nefunguje, tak to nefunguje. Ja vidím, že ste nič nepredložili, takže... Môžem mať otázku? Vy hovoríte, že teda nič nepredložili alebo tak. Tak ja sa spýtam iba na jednu otázku. Zaplatili ste to, čo už dali na to? Nebudem hovoriť konkrétne meno. Poviem to, že sa snažili niečo navrhnúť, niečo zorganizovať, nejaké stretnutia, niečo aj prebehlo. Snažili sa začať niečo robiť, ale ste to nepodporili. Viete asi, na čo narážam? Samozrejme, že viem, na čo narážate. Tak mi nehovorte, že nechceli spolupracovať. Tu sa začalo teda niekoľko, to, čo sme už sa toto niekoľkokrát opakovali aj na tým obecným zastupiteľstvom, aj pred verejnosťou. Pýtali sa tu otázky, prečo, aký dôvod, prečo to nepodporíte, prečo teda áno. Bolo to na žiadosť občanov, že aj teda títo poslanci vystupujú za občanov a chceli mať nejaké plány do budúcnosti, samozrejme ten pán, ktorý to robil niečo zadarmo, ale niečo aj za to teda chcel, hej. A vy ste povedali vtedy, že poslanci to chceli a poslanci si to mali zaplatiť. Lenže poslanci boli volení aj ľudí a asi robili to aj za tých ľudí. A teraz chcete povedať to, že ľudia si to mali zaplatiť? Tak mi nehovorte, že ste chceli niečo spolupracovať, že nič nepredložili, lebo teraz vlastne idete sa nejak proti sebe. Nejdem proti sebe, ja viem, ako sa jedná, viem, na čo narážate. Práve preto sa divím, že vy, ako ekonomka, zrovna schvaľujete takúto činnosť. Keby poslanci alebo dočasná komisia niečo predložili, nejakú koncepciu, finančný plán... Nepredložili? Nepredložili, nie. A vy ste nič neprijali, žiadne návrhy? Vy ste nič nedostali predložené? Nie, ja som nedostala od dočasnej komisie nič. Ja nehovorím o komisii, ale o spolupráci tej komisie. Išlo napríklad o to, že pri územnom pláne sme my poslanci, všetci poslanci jasne a jednoznačne povedali, že chceme územný plán kvalitný. A toto jediné si vypustila do verejného obstarávania. Čiže toto bol začiatok konca, pretože nám veľmi záležalo na tom, aby územný plán bol kvalitný, dobrý a s tým súvisiace potom veci idú úplne inou cestou a ľahšie v tej obci. Teraz máme verejné obstarávanie,
bezpečná komisia, ktorá mala byť slúžiť zriadeniu tohto rozvojového podniku a poslanci sú stále tie istí ľudia a tie isté veci sme riešili na pracovných poradách, na spoločných stretnutiach a takisto aj na zastupiteľstvách a v podstate a takisto aj po večeroch. V podstate stále dokola sme riešili či od nakladania s odpadmi cez výstavbu neexistujúcu alebo ďalšiu výstavbu, čističku, kanalizáciu, takisto aj nakladanie s odpadmi, zberný dvor a tak ďalej. On staré a k tomuto všetkému mal prispieť aj tento rozvojový podnik a takisto posledný rád aj kemp, tam mal platiť patrik. K tomuto všetkému mal prispieť aj tento rozvojový podnik, ktorý by zastrešoval veľa prác a veľa veci. Keďže spolupráca je taká, aká je, my sme opustili o všetkých týchto snách, preto lebo všetko so všetkým súvisí a tak, jak sme dopadli s územným plánom a ďalšou výstavbou, takisto aj nakladanie s odpadmi, čo je svedkom aj dnešná správa pána kontrolóra, tak nevidíme dôvod ďalej pokračovať v tejto činnosti a budeme si myslieť trošku na lepšie časy. Ďakujem. Čo sa týka verejného obstarávania na spracovateľa územného plánu, ja neviem to už, čo chcete vytýkať. Bolo tam riadne verejné obstarávanie, váš záujemca bol druhý, takže tam nevidím nejaký dôvod, prečo. Lebo my sme si mysleli, že to je aj tvoj záujemca, nie len náš. No. A teda ešte poviem jedno, dve slova, že stavebná uzávera, to je ďalší prípad, hej, sám o sebe, ale nebudem tu ďalej rozhľadiť. Všetko so všetkým súvisí, všetko so všetkým súvisí a k tomu mal slúžiť aj v podstate táto inštitúcia rozvojového podniku. Ale mali ste predložiť teda nejaký finančný plán a podnikateľský zámer. No my sme predložili, že chceme kritériá zásadne kvalitu a cenu. A vypustili ste kvalitu a nechali ste iba cenu, tam sa prečo. Ale jak chcete dokázať, jak chcete ukázať kvalitu? Tak sa hovorím o skúsenostiami a nejakými projektami, tak chcem dokázať kvalitu. Ja dokážem dokázať kvalitu. Máme tu ďalšiu žiadosť o schválenie investičného zámeru. Na pracovnej porade sme sa s touto žiadosťou zaoberali. Poslanci sú s ňou oboznámení. Jedná sa o plánovaný športový areál. Chcú tu urobiť zmenu v užívaní časti územia športová strelnica z brokových zbraní, lukostrelba a strelba z kúše. Športový areál bude slúžiť občanom obce a blízkeho okolia na oddych a relax, nebude mať negatívny vplyv na životné prostredie, ani na pohodu bývania občanov osady Búšky, ani obce Borský Svätý Jur. Plánovaný investičný zámer, ktorý je mimo zastavaného územia obce, neovplyvní plánované využívanie územia. Budú doložené potrebné súhlasné stanoviska kompetentných inštitúcií, ktoré je potrebné pre rozhodnutie záležného úradu a pre zmenu v užívaní územia v danej lokalite. Máte ešte nejaké nové informácie o hľadne tohto zámeru? Ak nie, dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schvaľuje investičný zámer športovej strelnice za podmienok, že budú splnené všetky potrebné povolenia kompetentných inštitúcií, žiadateľovi strelecký klub dráhy, občianske združenie, Moravský svet.
obecnej parcele. Takže týmto otváram diskusiu, nech sa páči. Ja by som chcel ešte k tomu poslednému, čo ste prijímali, že keď budú všetky tie potrebné povolenia, ja sa domnievam, že tam ide o dosť veľkú plochu a neviem, spomínal som vám, že či nebude aj od vás potrebné do toho, zapracovať to do toho územného plánu, že tá lokalita sa mení. A k tomu nemám ešte raz, či sa k tomu zidete, alebo ja sa domnievam, keď sa mylím a opravdu, ale je to dosť veľká plocha, tie pár. Keď sa zídeme z Valmožom, tak sa čo to je, kde je ten projekt, alebo
My sme žiadali, zostalo 3 tisíca deníc. Bolo objednaných 18 tisíca deníc, Dub a Lipa. Najprv sme boli dohodnutí tak, že vysadíme to dobrovoľnícky, samozrejme zaraz sme nepochodili, lebo na druhý deň tam bola nejaká iná firma, ktorá následne musela odísť, lebo vysadili sme celú plochu, 3 hektáre, a v podstate sme sadili ešte hustejšie, ako bolo predpísané, predpísaný spon. Napriek tomu nám zostalo 3 tisíca deníc duba, zostalo nejaké oplotenie a nejaké stopiky. Dohodli sme sa s hospodárom, že oplotíme ešte nejakú inú plochu, menšiu, kde sa tieto sadnice dajú. Sám som hovoril s hospodárom, sám som hovoril s tebou, pani starostka, že to platí, samozrejme, a toto už neplatilo. Sadenice boli odnesené do kultúráku, kde ich potom pracovníci obecného úradu popíchali po pár centimetrov medzi riadky, ale či sú tam vysadené všetkých 3 tisíc, ktoré zostali, to bude spočítať nikto. Tak skončili. Áno, na tú istú parcelu, ešte medzi riadky a ešte sú asi po nejakých 30-40 cm sa sadili. Proč tak sadili? Pretože tie sadenice sa budú vysádzať po obci, po celom katastri. Takže oni to vlastne aj štilovú tam spravili. Tak potom sa budú vykopávať? Však áno, keď budú, ja neviem, budeme robiť ale nejaké tie cestie, tak lebo to je jak škôlka. Čiže ono to degenerácie, ono to je len... Sa nemohol na samostatnú nejakú parcelu? Lenže samostatnú parcelu by sa museli odreknúť, keď volať, že by nie je správne. Ale že byla nejaká zákaz, aj po dostal, že by sa to dalo ale... Keď povedete toho budú tých hospodárov, prečo sa to menilo? Ja som nič nemenila. Sekne od 1000 sa stane niekedy. Ale oni by zdržali
začiatku jezdiť, tak sa zničí tá kusačka, alebo aj tí kroviňáky, tam sú dosť veľké kamene. Takže by bylo dobré to vyčistiť, lebo už to začína prerastať a ešte párkrát zapršie a už to nebude vidieť. A bude to čudu. Dobre. Ďalší vec, ešte sa chcem spýtať, že teda kedy sa budú realizovať tie výkopy, tie opravy. Mám nejaký termín stanovený? Nemám. Nemám ešte stanovený? Lebo určite to bylo potrebné, lebo fakt to je na niekedy budúca nemocná. Ďalej by som chcel, aby poslancu informoval, že jak sa pokračuje s tou rekonštrukciou tej hasičskej zbrojnice. Že to sa plánuje a kedy teda sa plánuje ukončenie. Ja mám krátku otázku, či ste sa posolali niekam s tými malými kompostérikmi alebo s niečím, ako budeme teda riešiť zákon, ktorý už je v platnosti a my neho nemáme poriešený so separovaním teda bioodpadov. Thank you.
porozmýšľanie. Nápad pekný, ale ak to vkladujeme, ale budeme vedieť, že to je z našich lesov. Ja už neverím tomu. No jasne, akože to všetko treba nejakým spôsobom premysleť, ale ako všetko sa dá, keď sa chce. Aby sme nemali ten odpad z ostatných obcí, potom tu oni to využijú, ja už mám tú skúsenosť. Ja by som v súvislosti s týmto, keď už sa bavíme ešte v rýchlosti, tá zmluva FCC bude končiť a tak ďalej, bude nové výberové konanie. Tam podľa tej starej zmluvy, ak si to dobre pamätám, vychádza, že tie svetné nádoby ostanú po skončení zmluvy u nás ako vlastníctvom, ako rozmýšľať, zbierať to, alebo niečo niekde som sa dopočul, že do tých takýchto kontajnerov sa zvykne dávať nejaká aspoň vložka, ale môže sa využívať na ten bioodpad. Že či ísť do investície nejakej novej, alebo nepozrieť sa na tieto vložky do toho. A to keď to máte, lebo to by malo byť, ako tam máte nejaký 60 stupňov, to už by ste mali. No ale že do týchto plných, nepriedličných sa dáva nejaká vložka na spolok, aby to fungovalo a dalo sa to. Lebo neviem, či niekto s tým plánuje to niekde zbierať, sústredíte potom tie smeťáky, kdy to sú náklady s tým vzniknú, alebo ja. Nie, ale mohli by sme ich potom využiť? No však teraz hovorím na ten bio. Ale tak, že aj normálne na výpozitorov, to sú závodné tie. No neviem, podľa toho, jak stanovíte podmienky verejného obstarávania, lebo prešla už aj teraz, musíme čakať, aby, neviem, kedy to nadobudne účinnosť, tieto, čo sme schválili, tie normy. Zásady. No, hovorím, že keď to nadobudne, tak sa dá potom podľa toho už, že by ste si sadli a tie podmienky a podľa toho, že možno aj keď vyberete iný spôsob, jak som si čítal, čo robí Kosík iných týchto, na existujúce nádoby oni dávajú čipy. Že či potom tak a tak. A o to by mohla byť zase tá zmluva lacnejšia potom. Pretože čo tam zároveň, ktoré odpadí, alebo dáme to na komplet, aby sme to mali jasno. Pretože čím viac zase na viac firiem to rozrobíme, tým to bude horšie, zase tak bude to prehľadné. Ja som tiež odvolávala firmy a pozerala si aj verejné obstarávania, čiže na tej najvyššej porade potom by sme sa dohodli a poprípade aj zapracovali, kde to bude robiť podmienky a podklad verejnému obstarávaniu. Však to už keď sa bude robiť na najvyššej obstarávania. Thank you.
postavila před 3 lety nová cesta. Ta cesta nevypadá jak z roku 45. Proč u nás nic nejde? Ta cesta, která je u vás, byla robená z recyklátu. Duša a ostatní s tím souhlasili, byli s tím uzrozumení, že ta cesta se bude robiť takto. Vy prvý ste bol ten, kto odstránil pásku a jazdil ste po tej ceste. My sme potrebovali minimálne 2 dni, aby tá cesta vytvrdla. Neviem, prečo na úško tá cesta je v poriadku a u vás ne. Ale hovorím, že bolo to robené z recyklátu, možno je to horší materiál, jak pravý asfalt, ale je to aj o občanoch, že sme potrebovali, aby sa po tej ceste nejazdili. Ja sa popýtam, ja moje sa popýtam. Moje otázka ale znieva, že sa všude staví. Proč nie u nás? A ja sa bude stávať, možno. Kde tam, není tam další roky tá značka vejčetnosť v jízde? Jak dlho tak ešte nebude, než si nieco stane? Už sa to tu minule spomínal. Proč tam zase nie tá značka? Proč tam ešte nie značka? Takže v jakom stave máme cesty? Ja netvrdím, že viny, ale pán Brázdil bol prvý, ktorý to porušil, keď sme dali zákaz jazdy. A jaký máte dôkaz, čo to je za dôkaz? Jaký máte dôkaz? Veľmi, pani starostka má pravdu, pretože cesta na Dejmu bola úplne totálne zastavená. Před mojím ránu vaši dielnici, ktoré ste objednali, vysýpali celú Tatru betonu a ja som potřeboval vyjet. Cesty sú u nás v katastrofálnom stave, už som sa na to pýtal niekoľkokrát. Dneska sme sa opäť nedostali žiadne odpovede, že kedy to bude. Posledná odpoveď bola z obce, že keď bude čas. Kedy bude čas na to, aby obec opravila cesty. Teraz tu obecne. Teraz tie diery. Áno, ja som ti už odpovedala, že naši pracovníci už dva roky nerobili cesty. To je pravda. Predtým vždycky sme plátali. Môžeš povedať, že oni skutočne sme tie cesty robili dobre. Minule som sa vyjadrila, že monitorujeme veľkosť týchto výtlkov a podľa toho predostrieme obecnému zastupiteľstvu cenu, koľko to bude stáť. 2 mesiace? Ale duša, ale tí pracovníci, vede dvaja sú... Monitoring všetkých týchto ciest mi zaberie hodinu. Riešenie, veľká dura, plánia, zapnem to, hotovo, povedenia, do počutia. Materiál je všade. Dňa 6.4. sme mali pracovnú poradu poslancov, kde som poslancom predniesla nejaké prvky na doplnenie detského ihriska. Možno, že by ste si všimli, že je doplnené pri fontáne.
je tam doplnený kolotoč. Ja len chcem povedať, že ten kolotoč je pre deti od 3 do 14 rokov a pre 5-8. Takže mala by sa tam dať aj nejaká taká pomôcka k tomu, pretože už detská tam začínajú šarapatiť. Ja som tam nezvyháňala deti a upozorňovala som ich, na čo slúži a pre aké deti, pre akú vekovú kategóriu. A chcem ešte doplniť, že spolu s poslancami sme sa dohodli, pretože finančný rozpočet na to, na tie jednotlivé prvky je 5000, tak sme sa dohodli, že doplníme aj pre tých starších detí, ja už aj pre dospelých, prvky vonkajšieho fitness centra. A jedná sa o dvojitý stepper, veslovací trenažer a posilňovací stroj párny. Takže to bude tiež pri tej fontáne, v tom páse, kde sú vysadené zelené kríky a tam by sa mohol postupne doplňať tento fitness park. Takže aby to bolo nielen pre tie malé deti, ale aj pre tých starších, pretože vieme, že pri požiarnej zbrojnici, čo nám robia, tak nech sa tam realizujú a dokazujú si svoju silu. Takže ja len... Kedy to bude osadené? Je to tam vybetonované a neviem, kedy to bude osadené. Myslím, že... Ne, tento týždeň? Hneď po monitorovaní. A je to tam? Ja som sa chcela opýtať, či je to monitorované, že keď sa to tam dá. Bože, je tam tam... Je tam... tak vyčlenené, teda stojí to 4692 eur a ešte sa musí doplniť hojdačka, lebo je tam zničená a plus myslím, že na domkoch, na tom košli kalka. A bolo to aj v rozpočte? Bolo to v rozpočte, takže sa dožilo to v rozpočte. Tak len toľko a možno do budúcna vyčleniť väčšie finančné prostriedky, aby sa to možno tam doplnilo ďalšie prvky pre tie malé deti, lebo mám taký návrh, čo by sa tam ešte mohol doplniť aj pre menšie a plus to fitness centrum, ešte teda fitness vonkajšie. Ale to je hoci tie funkcie, to nemusí sa všetko súkať. Ja viem, môže sa napríklad aj na futbalovom ihrisku, aj tam sa môže. Môže. Aj také tie malé, hoci tie rodičia s deťami mohli tam postať trošku. Závisí na rádi, ak sa to môže. Môže sa aj park tam neopnúť. Tak. A ihrisko škôlke? To je ihrisko škôlke, to neviem, pán zástupca, či v aké je, neviem, sa k tomu vyjadriť. Ja nedelka hovorila, že to si poriešané. Áno, je vyriešená tá... Ja viem, že je to silová škola, len teda
majú ohľadom atletickej dráhy. Môžem vám povedať, že projekt je hotový. Na hliadnutiu, nech sa páči. Môžete sa potúriť. A to, čo sme platili 150 eur za projekt, je to? No, to je 160. Koľko? 890. Ale je to tak, ďakujem vám všetkým za účasť a pekný večer prajem.